No a potom dajak sme to zrobili, neviem, či trojky, či dvojky, to je jedno, ale aj so stolom som to zobral, to si pamätám, ten index. Hej. No a prosím, takto to bolo, že jednoducho sme spravili a teraz sme hovorím, neboj sa, ideme autobusom, sadneme po obede o 4:30, ide autobus, až Tatranské Lomnice nás vyhodí, budeme spať, paráda. Lenže my sme ten autobus zmeškali. Teraz ideme vlakom. A neviem, čo to bolo v letnom semestri, a to bolo výluka, bola tráťová výluka. No to by ste ešte neverili, čo sa to stalo. Tak my sme išli z Nitry do Lužianok, z Lužianok, už si to nepamätám, čo to tam boli, nejaké ešte dedina. Autobusami nás prevážali, bo bola tá výluka, potom do Leopoldova, zás nás prevážali, zás sme prešli do Puchova, z Puchova do Žiliny, tak sme museli stále prestupovať. Ja neviem, čo sa to vtedy stalo, ale samé výluky boli. A prišli sme do Popradu zničení, jak frontoví vojaci, zničení. Špinavý batoh som mal v ruke, zničený, totálne nevyspatý. Boli 2 vlaky, hovorím, sadáme, doktore, to je jedno, sadajme už. Sadli sme a naraz bratovi hovorím, otvoril som olovené viečka, hovorím, Janík, hovorím, no, ideme zle. Hovorím, jak to? Ten vlak ide zle. Hovorím, čo teraz? Skačeme z vlaku. No, ty si normálny? Ja som ani nedopovedal a brat už vyskočil. Brat vyskočil z vlaku, normálne vyskočil z vlaku, rozospatý, vyskočil a možno práve preto vyskočil, bo keby bol normálne prebudený, by sa asi bál. Vyskočil z vlaku a ten rušňovodič neže hlavu, on sa do pol pása vynoril, ty blázon jeden! Začal kričať, nevedel, že za chvíľu pôjdem ja. Prežehnal som sa, vyhodil som tašku von, takú modrú so špinavým prádlom. Vyskočil som von z vlaku, ty na milimetre kolo stĺpa, neviem, kto mal šťastie, či v elektrárniach, alebo ja. Ty, ale tak, len kolo stĺpa, ty, také salto, pív na štreku, taká bozula, tu taká bunča. Hneď som chytil zo štreky kameň, priložil som si tu, chytil som tašku, v jednej ruke taška, v druhej ten kameň, slzy v očiach, úsmev na tvári, ty, a sme drindali na ten druhý vlak. Naskočili sme a prišli sme domov, totálne zničený, špinavý, dotrhaný, ja som mal krvavé tieto odreniny. Mama hovorí, chlapci, to čo, jak frontoví vojaci, skade to idete? Mama, potom ti povieme, ideme spať. Čo? Spať ideme. Možno celý tvoj život bude takto vyzerať, jak my, keď sme cestovali z Nitry. Celý tvoj život, vlak, to je dobrý úmysel. Dobrý úmysel, veľmi dôležité, v ktorom vlaku sedíš. Celý život možno budeš preskakovať do vlaku, dobitý, dodruzganý, zničený a predsa prídeš k matke. S batohom plným hriechov a predsa k matke. K matke, doničený, dokrvavený, dodruzganý a predsa k matke. Vlak, to je tvoj úmysel. Dobrý vlak je dobrý úmysel, zlý vlak je zlý úmysel. Povieš, sadnem do hoci ktorého, to je jedno. To není jedno. A však ide tým istým smerom. Áno, po vagónku. Dám pri vagónke naraz pív, jeden ide na Košice, jeden na Kežmarok. Vagónka, to je miesto skúšky v tvojom živote. Sadni do správneho vlaku. Nevieš, či zajtra bude žiť. Dneska nastup do správneho vlaku. Teraz, tu, pri svätej omši. Ježišu, čo to je nastúpiť do správneho vlaku? Ježišu, od dneska, od teraz, keď to farár hovorí, Ježišu, od dneska chcem rozmýšľať jak ty a chcem konať tak, jak ty. To je nastúpiť do správneho vlaku. Nehovorím, že tak budem konať, lebo som slabá, ale chcem rozmýšľať ako ty, nepomstichtivo, závislivo a chcem konať ako ty, nielen zichtku chcivo. Ježišu, chcem rozmýšľať ako ty a chcem konať ako ty. V tú ránu sedíš v druhom vlaku. Prídeš domov, povieš, ona sa vôbec nezmenila. Nedaj Bože, zomreš skôr, než prídeš ku vagónke. Nezmenila sa. Pán Boh otvorí hodinu smrti tvoje srdce, závre, zmenila sa. Jak to, veď ide tým istým smerom? Áno, ale cestuje v druhom vlaku.